Rodinné domy Zelený grunt sú postavené s dôrazom na kvalitu, komfort a požiadavky dnešného moderného zákazníka. Tento projekt sme zakomponovali do kľudnej rodinnej lokality v meste Lovec časti Šulekov. Dom je dispozične rozdelený na dennú aktívnu časť s terasou na prízemí a nočnú oddychovú časť na poschodí. V energetickej triede A, čo znamená úsporu energie až 90% oproti klasickým stavbám. Okrem úspory energie vďaka rekuperačnej jednotke Atria máte dom stále vyvetraný s čerstvým vzduchom. V dosahu bývania nájdete všetko, čo potrebujete. Vrátane oddychu v prírode po prídejkevách, spoločenského vyžitia sa v centre mesta Lovec, až po široké nákupné možnosti. Veľkou výhodou bývania v domoch Zelený grunt je skvelé dopravné napojenie na hlavné cesty a diaľnicu. Zelený grunt. Hry s deťmi, šport s priateľmi, priestor pre život. Ideálne bývanie pre vás a vašu rodinu.